Tento slub zlomený je, čo zmotali raz od toho. Ty vole. To vyřešený. To budú dlho robiť. To je tiež chcem niečo robiť, aby dostali a... No teraz to na stanicu. Ty vole, pozri, do toho sedla ideme, tam je jasná hranica. Čo mne posel záda. Toto vyzerá, že to je nejaká hranica. Toto je hranica asi, no. Ale nie, to je východ, to je východ do toho lomu. Keď sme tam odpočili, co tady kunda dělá. Warning, entry prohibited, the legal border is. Chod to odfotiť. Je gold? Bola čo je tam? No, hej, že proste... No ukáž. Že tam nemáš ísť. Je tam niekto v tej budke? A to asi tam sa myslí, to... Dot. Ale šipka je prečo? Odfoto. Počkaj, stoj.